Veľmi radi, že sme sa opäť v takom hojnom počte mohli stretnúť v kruhu spevu a tanca. Zišlo sa nás tu naozaj veľa, či už účinkujúcich, alebo vás, milí prítomní. Avšak nie sme tu všetci. Chýba nám tu človek, ktorý sa tu celé roky okrem iného snažil udržiavať naše goralské tradície. Je to náš pán Beka. Uctíme si ho teda aspoň minútkou ticha. Máme vás radi, o tým ste vedel. Gorajské špívke ešte si zde rád zašpieval. Pán dekan nás pred každým veľkým sviatkom prosil so slovami. Nezabudnite si prevetkať kroje a poprosím gorajskú muziku, aby prišla zahrať. Veľmi dobre vieme, že on sám bol srdcom goral a miloval aj našu gorajskú muziku. Dnešný deň by sme chceli venovať práve jemu a jeho pamiatke. Sme veľmi vďační, že medzi nami zavítal aj náš pán starosta a preto by sme mu chceli teraz odovzdať slovo. Ja som prečil do kultúrneho domu, tak ma napadli dve veci. Prvá vec, potrebujem asi rozšíriť kultúrny dom, aby sme sa sem viacej pošli. A druhá vec, čo som rada myšlienky, čo povedať na začiatok. A presne toto dneska ma ráno napadlo. Dedictvo našich otcov, zachovaj nám, Pane. Chcem vám, ja ako starosta obce Suché Hory, obecné zastupiteľstvo, všetci poslanci obecného zastupiteľstva, popriať týmto dnešným takové trojke nedeli všetko najlepšie a dovolte, aby sme vám trošku spríjemnili ten kultúrny zážitok. A naozaj chcem sa skloniť všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zapodievajú zachovaním goralských tradícií, či to je vedením goralského súboru, folklórnej skupiny Goral, našim muzikantom, tým malým i tým veľkým, teraz sa nám podarilo, alebo pani učiteľkom sa podarilo podchytiť ďalšie deti. Záujem je veľmi veľký, čo mňa osobne veľmi, veľmi teší. Chcem vám všetkým zapriať, aby ste si tento kultúrny večer čo najviac užili. Prajem vám naozaj všetkým kultúrny zážitok. Ďakujem. Privítajme teda medzi nami našich prvých a zároveň najmenších účinkujúcich. Detský folklórny súbor Goralček zo Suchej Hory pod vedením Danky Chovančákovej. Súbor vznikol v roku 2003, pôsobí pri základnej škole a obecnom úrade Suchej Hore. Zameriava sa na hry detí spojené s tancom a spevom. Deti svojim kultúrnym programom spríjemňujú chvíle občanom domove sociálnej starostlivosti pre mentálne postihnutých v Tvrdošine, domove dôchodcov Charita Trstená, ale aj nám na rôznych podujatiach organizovaných obcov. Zúčastňujú sa taktiež rôznych regionálnych súťaží. Do tanca im hrá ľudová hudba Goral mladší s umeleckým vedúcim Martinom Chovančákom. Poprosím vás ešte o trochu ticha, pretože naozaj nepočuť. Ďakujem. Teda privítajme detský folklórny súbor Goralček. Yeah.
členom súboru Goralček. Poprosíme pani vedúcu. Súbor je približne asi 40 detí a je naozaj obdivuhodné, koľko sa dokázali naučiť za tých pár týždňov. Poprosíme vás ešte raz o ticho, aj by sa dalo. Ďakujeme. Presvedčte sa sami, koľko sa naozaj stihli za tých naozaj asi 6 týždňov naučiť. Detský pokorný súbor Korál. Thank you.
Sadného Dunajca.
Teraz by som chcela poprosiť vedúceho spolu z Bujecká familia, aby pár povedal pár slov. Božte pohani, pěkně vás tutaj vítáme, vásej dětině. Nevím, či budete mě dobře rozumět, ale možná jakoši krápke se dogodne. Sojte, vás pěkně děkujeme za to, že jste nás tutaj zaprošili na to dzisiaj vásej švětko, aby se tu mohli dzisiaj přijehať, zatoncić, zagrać i zaśpiewać. Přijeme tu do vás niedaleka, bo zaniecy, ale już z innego państwa, z Polski, z Czornego Dunajca. Czorne Dunajca to jest zespół, ale to jest zespół z całej gminy Czorny Dunajec, bo są tu i ludzie i z Ochołowa, z Koniówki, z Poczerwonego, z Czornego Dunajca, z Wróblówki, z Ratułowa, z Syrwiennego, ze Załucznego, także ze wszystkich miejscowości właśnie u nas tutaj z naszej gminy. Zatańczymy wam tu rozrywkę. Po góralsku, po zwojecku, uwidzicie krawkę, jak to u nas wygląda. Także wasz pięknie wiadomo na nas wszyscy. Zwojecka familia samego Dunajca.
Thank you.
organizáciu Lichtová. Od svojho vzniku sa pravidelne zúčastňujú rôznych podujatí organizovaných mestom Ružomberok, gymnáziom svätého Andreja v Ružomberku, lesom, jarmokou, svadbou. Za najkrajšie podujatia považujú vystúpenie v Krakove na Medzinárodnom dni Slovenskej republiky. Vystúpenie na medzinárodnom stretnutí fotografov vo Volkolínci či vystúpenie v Prahe, Českých Budejovicách a Prostejove. Podporný súbor Salatín.
Thank you.